Moje meno je teda Daniel Lunter, som poradca pre vlastníkov pôdy pre v nadácii partnerství projekt Živá pôda. V tejto prezentácii vám teda predstavím skratke už asi iba prečo riešiť pôdu a krajinu. Veľa z toho tu už zaznelo, takže by som sa príliš opakoval, tak to skúsim nejak skrátiť. Potom sa budeme venovať tematike, čo môže robiť vlastník, či už je to občan alebo obec. Alebo venujeme sa akoby poradenstvu veľkým aj malým vlastníkom. Takže sa v tejto prezentácii budem venovať obom a ako v tom celom procese môže teda pomôcť živá pôda. A na konci si povieme nejaké príklady dobrej hospodárskej praxe, ako aj nejaké príklady spolupráce živej pôdy s mestami a s súkromnými vlastníkmi, aby ste videli, ako to zhruba dopadá v realite. Takže Živá pôda je projekt nadácie partnerství. Pomáhame zastaviť znehodnocovanie pôdy. Začalo to teda ako projekt vlastníkmi a pomáhali sme im zlepšiť kvalitu svojej pôdy a dosiahnuť nejaké zhodnotenie tej pôdy alebo zastaviť degradáciu. A časom vlastne sa nám začali do poradne prihlasovať aj zemedelci, keďže oni sú vlastníkmi tiež. Tak sme začali radiť aj im, ako hospodári lepšie a udržiteľne. Z toho vyplynul potom aj projekt Regezem, kde združujeme zemedelcov, ktorí sa venujú regeneratívnemu zemedelstvu. Mali sme pred 2 týždňami už aj stretnutie prvých zemedelcov vlastne po roku od vzniku. Takže teraz tam je zhruba 50 zemedelcov, bolo teda na tom stretnutí, v skutočnosti ich je viac. A zapájame aj verejnosť práve pomocou našich stránok, kde budete neskôr v prezentácii vidieť. Verejnosť sa môže zapojiť teda do monitoringu erózie. A u politikov lobujeme za udržiteľné zemedelství a za ochranu pôdy. Z tých základných informácií o pôde tu už toho väčšina zaznela, teda pôda nás živí, pochádza z nej až 99% potravín, takže je jasné, že bez pôdy sa asi na tejto planete neuživíme. A okrem toho teda pôda zadržuje aj vodu, čo už tu tiež bolo spomenuté, ale v nejakých týchto číslach tiež to bolo spomenuté, že 5 miliard metrov krychlových vody sa zadržiava teraz, ale ten objem by sa dal teda rapidne navýšiť až skoro na 8,5 miliardy metrov kubických. Pri zmene zemedelství by sme teda mohli zadržať zhruba 30 nádrží Lipna. Čiže je to fakt veľmi efektívny nástroj, ako narábať s vodou v krajine. Pôda ukladá aj uhlík. Je to jeden z hlavných alebo respektíve druhé najväčšie úložisko uhlíka. Tým pádom vlastne hrá akoby kľúčovú rolu pri regulácii svetového klimatu. A v európskej pôde je uložených zhruba 70 miliard tón uhlíka a v porovnaní s tým je teda 2 milióny tón CO2 ročne vyprodukovaných v EÚ. A ak si vezmeme potenciálne zhoršenie alebo pokračovanie v praxi, ktorú poznáme dnes na zemedelskej pôde, no tak nie je nereálne si predstaviť ten únik 0,1% uhlíka z pôdy a tým pádom to je ekvivalent akoby ročných emisí 100 miliónov aut. V podstate robíme všetko preto, aby v pôde nebola organika a vďaka tomu teda pomocou erózie prichádzame o 21 miliónov tón ornice. Kto však na to má vplyv a kto to môže zmeniť, sú vlastníci. V Česku ich je teda vyše 3 milióny, ako spomínala aj kolegyňa Kadava. V podstate všetci vlastníci môžu zmeniť ten stav. My sa sústredíme teda aj na samosprávy, tých je celkovo viac ako 6 tisíc. Ale teda sústredíme sa aj na malých vlastníkov, kľudne sa do poradne môžete ozvať, aj ak máte menej ako hektár, takže to nie je úplne limit. Problémy českého zemedelství tu už boli spomenuté. Ja sa k tým vyjadrím len v krátkosti. Tá strata organickej hmoty, to bolo popísané celkom dosť podrobne. Intenzívna chemizácia má veľký vplyv na život v pôde a teda na udržanie tej organickej hmoty. A takisto aj utužená pôda, intenzifikácia zemedelství, tie prejazdy sa tam zúročia. Vlastne tá pôda, ako ste videli, je na obrovskoch od kolegu opravila, vzniká tam betón. Obmedzené striedanie plodín, v niektorých prípadoch sa to ani striedaním vlastne nedá nazvať. A vlastne následkom toho všetkého je vodná a veterná erózia. A taktiež ešte veľké polné lány, ktoré úplne znepriestupňujú krajinu
a takisto majú veľký vplyv na stratu biodiverzity. Premena krajiny, tu vidíte vlastne, ako sa tá krajina vyvíjala, to už tu tiež párkrát bolo spomenuté, takže v tomto ohľade tiež máme čo robiť. A tuto sa presuniem teda k tomu, čo môže verejnosť, ako sa môže verejnosť zapojiť pomocou nášho projektu. Máme formulár, pomocou ktorého môžete nahlásiť pôdnu eróziu, či už veternú alebo vodnú. Môžete to urobiť z miesta, kde bývate a pomôcť tak v podstate nejakej evidencii tej erózie. A my to potom posunieme na príslušné miesta, na príslušné úrady. A v podstate dostáva sa to do monitoringu erózie, ktorý je provozovaný Výskumným ústavom meliorácie a ochrany pôdy. Každopádne existuje aj model, ktorý vie aj celkom presne zistiť, že kde tá erózia počas danej zrážky vznikne. Avšak z nášho pohľadu sa to celkom dosť málo využíva a je tam veľký priestor na zlepšenie. Teraz už konkrétne k tej poradni, ako prebieha ten proces poradenstva. Celé naše poradenstvo funguje bezplatne a teda zdarma môžeme pomôcť preveriť stav pôdy a vieme zistiť aj spôsob, akým sa na ne hospodári. Vieme pomôcť domluviť nejaké udržiteľné hospodárenie aj s tým pachtierom, ak to teda vlastník sám neiniciuje alebo sa cíti slabší v tej konverzácii. A vieme pomôcť zjednať aj férovejšie pachtovné. Vo veľa prípadoch sa stretávame s tým, že to pachtovné už teda nie je úplne v takej výške, ako dnešná doba vyžaduje. A v podstate v následnosti na to teda vieme správne nastaviť pachtovnú zmluvu, na ktorú máme aj nástroj generátor pachtovných zmluv. A ak bude treba, ak sa teda zemedelec nedohodne s vlastníkom, vieme pomôcť nájsť aj nového pachtíře. Takže toto je akoby krok číslo 1. Dívame sa hlavne do verejného registra pôdy LPIS. Stadiaľ vieme zistiť celkovú výmeru a umiestnenie pozemkov v katastri alebo prípadne aj topografické umiestnenie, ako, či je dolu kopcom a ako veľmi je v následnosti na to ohrozený erozne. Na obrázku vidíte rôzne sfarbené pozemky, od červeného cez žltý až po zelený. Červený je najviac erozne ohrozený, žltý je druhý najviac ako mierne erozne ohrozený a zelený je neohrozený. Aj keď táto kategorizácia z našej skúsenosti nie je úplne nezodpovedá realite, pretože na erózie neohrozených nachádzame erózie, ktoré sa nevyskytujú ani v monitoringu erózie a niektorí z nich sa dokonca vyskytujú aj tam. Potom sa pozeráme aj na otokové linie, to sú tie modré čiary, ktoré tu už tiež boli spomenuté. Ja len zopakujem, že sú to v podstate miesta, kde sa sústredí voda počas zrážok. A zistíme teda aj spôsob hospodárenia, že či zemedelec orie a seje po spádnici alebo si dáva záležať a robí to po vrstevnici. A takisto aj aké plodiny tam pestuje a potom ešte teda aj kto je skutočne hospodáriaci zemedelec, pretože v pachtovných zmluvách je často akoby povolený alebo automatický súhlas s podpachtom, ktorý umožňuje zemedelcovi to prepachtovať ďalej a tým pádom je to akoby už potom také zmetočné tie opatrenia. A potom teda kontrolujeme aj tie erózne udalosti v monitoringu eróze, ale sústredíme sa aj na tie ortofotosnímky a hľadáme aj v tých historickejších, alebo teda v tých minulých rokoch, v tých ortofotosnímkoch aj nenahlásené erózne udalosti a ich celkom dosť. A zároveň sa teda venujeme aj tej kontrole pachtovných zmluv, teda vlastník s nami zdieľa tú svoju zmluvu, my sa na to pozrieme a potom prípadne nejako komentujeme, že či je tam nejako obsiahnutá ochrana pôdy alebo nie. A takisto vieme aj skontrolovať stav pozemkových úprav a prípadne na základe toho poskytnúť nejaké ešte lepšie poradenstvo pre obce hlavne. A v podstate počas komplexných pozemkových úprav sa upravia všetky alebo zrušia všetky pachtovné zmluvy, takže je to dobrá príležitosť ako trošku zvýšiť tú ochranu pôdy. V pachtovnej smlouve sa teda pozeráme hlavne na dobu pachtu a na výpovednú dobu. Môže to byť teda na dobu určitú alebo dobu neurčitú. Tá výpovedná doba niekedy býva šialene dlhá, až v podstate niekedy sa prakticky dá pomocou tej pachtovnej smlouvy prísť o možnosť prepachtovať tú pôdu ďalej.
a automatické predĺžovanie pachtu si tiež sledujeme, pachtovné jeho výplatu, že v akej výške a kedy sa vypláca, že či tie podmienky sú fair. A takisto aj, či je tam predkupné právo pre pachtýre. To sú všetko také, aj automatické povolenie pod pachtu, také znevýhodňujúce podmienky v zmluve, ktoré tam vlastne vôbec nemusia byť. A v podstate ešte kontrolujeme aj tú úpravu zachovania kvality pôdy, ktorá častokrát býva nazvaná len jednoducho, že zemedelec je povinný sa starať o tú pôdu v péči riadneho hospodára, čo v podstate znamená, že v podstate to nič neznamená. V kroku číslo 2 už teda na základe spracovania tých podkladov prichádzame k návrhu spôsobu hospodárenia. Vytipujeme tie najrizikovejšie pozemky. Pri väčších vlastníkoch teda sa snažíme im to potom prezentovať aj v online, že ktoré konkrétne pozemky to sú a riešiť tie najpalčivejšie. Navrhneme konkrétne opatrenia, k tým sa vyjadrím neskôr. A dávame aj variantné riešenia, ako môžu si vybrať tí vlastníci, či chcú v podstate sa jednať s tým pachtýrem, že mu dajú možnosť vybrať si medzi variantami nejakými jednoduchšími, zložitejšími a komplexnými. Snažíme sa tlačiť na to, aby to boli čo najúčinnejšie opatrenia, aby tam tá zmena bola podľa možnosti čo najskôr. Tie jednoduchšie to sú napríklad medziplodiny, tie zložitejšie už sú tie pasové striedanie plodín a komplexné opatrenia, tie sa týkajú skôr obcí. Tam už teda sa ráta aj s vysadbou vetrolamov a prípadne nejaké komplexné pozemkové opravy, nejaké plány spoločných zariadení. No a samozrejme, v prípade obcí sa snažíme toto poradenstvo poskytovať tak, aby to bolo v súlade s adaptačnými stratégiami a prípadne, aby to aj ladilo s tým územným plánom. V kroku číslo 3 sme schopní teda pomôcť aj pri tej samostatnej domluve už so zemedelcem. Niekedy si túto úlohu vezmu tí vlastníci do vlastných rúk, alebo teda väčšinou si ju vezmu do vlastných rúk, ale nie vždy je to ideálne, ak tomu vlastník dobre nerozumie. A častokrát sa potom akoby dochádza aj k takým kompromisom, ktoré vlastne nemajú až taký dobrý vplyv na ochranu tej pôdy. Preto teda sa ideálne zúčastníme aj my tej domluvy a hľadáme kompromis tak, aby došlo aj k zlepšeniu tej ochrany protieróznej, ale zároveň, aby pri tom zemedelec nebol stratový, lebo to je veľmi dôležité, aby ten zemedelec to nevnímal ako nejaké kecanie do toho, čo on musí a nemôže robiť, ale zároveň, aby proste bol na tom aj on ziskový, lebo v podstate to je cesta. Výber nového pachtýře, s tým pomáhame, ak sa teda nedohodne vlastník s starým stávajúcim pachtýřem. A potom teda nastavíme tie požiadavky v prípade obci teda na zámer na pacht. Ten sa musí vyvesiť a byť verejný, takže tam sa tie podmienky ideálne rovno nastavia tak a vieme pomôcť aj nastaviť tú takú hodnotiacu politiku, čiže pomôžeme navrhnúť tú tabuľku a tie jednotlivé opatrenia obodovať podľa ich účinnosti pri protieróznej ochrane. V štvrtom kroku už teda sa blížime k nastavení pachtu a výške pachtovného a zároveň aj k tej optimálnej dobe pachtu, že je to na dobu určitú alebo neurčitú. To si tiež môže zvoliť vlastník samozrejme. A potom presne na mieru sa vlastne vypracuje ten spôsob hospodárenia, ktorý sa celý obsiahne aj v tej pachtovnej zmluve. A nastavia sa tie pravidla tak, aby tá pôda bola chránená a aby to bolo aj kontrolovateľné vlastne, či už zo strany toho vlastníka, alebo zo strany aj nás na diaľku nejakým spôsobom. A na konci sa vlastne vygeneruje pachtovní zmluva pomocou nášho generátoru pachtovní zmluv. A tým pádom je to akoby ucelený proces poradenstva. Čo sa týka tých opatrení, my sa snažíme dávať hlavne tie, o ktorých už sa vie, že majú fakt dobrý vplyv na v podstate na tú kvalitu pôdy, na zvyšovanie organiky. Tu na obrázku vidíte medzi plodiny, je to porast
ktorý sa skladá zhruba z 11 druhov medziplodín, je to tu na Južnej Morave. Obrovská výhoda je hlavne to, že sa využíva tá pôda aj v čase, kedy by v konvenčnom hospodárení vlastne bola holá. Tým pádom sa ako keby využíva aj ten fotosyntetický potenciál miesta, využíva sa aj v tomto prípade, ak sú tam tie leguminózy, tak aj nejaké zachytenie vzdušného dusíka, tým pádom zlepšenie tej pôdy a potenciálne aj zníženie nákladov na hnojiva pre zemedelce. A ten protierozný účinok je tam evidentný, ako veterná erózia bez šance a vodná erózia. V podstate tá voda, tá infiltrácia vody je zlepšená práve vďaka tomu, že sú tam tie rastliny a majú korene, ktorými tú pôdu rozrušujú. Pestovanie medziplodín je veľmi účinný spôsob, ako rýchlo zamedziť erózii. V podstate už po 20 dňoch je tam nejaký slabší porast, po 40 dňoch už je poriadne zapojený a po 60 dňoch je to už obrovský vzrastlý porast, teda samozrejme v ideálnych podmienkach vlahových. A my sme teda akoby zastancami aj toho, že tam, kde sa nemusí orať, nech sa neorie, pretože to je tiež v podstate opatrenie, ktorým sa dosť ničí ten pôdny život a pôdna agregácia a tým pádom je to akoby pozvánka pre eróziu a preto odporúčame bezorebne vysievať priamo do medziplodín, prípadne do predošlej plodiny alebo do mulča po predchodzej plodine. To bezorebne vidíme aj tu na obrázku, ako sa dá hospodáriť s makom. Tuto zemedelec v podstate hneď po pšenici, vidíte tam ešte stebla, bezorebným siacím strojom vysial mak a v podstate o maku sa traduje to, že musí byť vysiatý do veľmi dobre pripravenej pôdy, ale tuto zemedelec v podstate chodí mak len zasiať a sklidiť, ako nerobí žiadny iný úkon na tom poli a funguje to takto. Takže problém to nie je, stačí len chcieť. A potom je tu opatrenie siatia a sadenia do mulča. Na obrázku vidíte síce kukuricu po kukurici, čo vôbec není dobrý prístup práve kvôli šíreniu patogénov. Kedy ten patogén sa môže v tom rezidu viac rozvinúť a má väčšiu príležitosť potom tú novú rastlinu nejakým spôsobom ničiť. A ten mulč má ale v tomto prípade hlavne ten pokrivný efekt a pri nejakej zrážke vie dobre ochraniť tú pôdu pred priamým kontaktom s vodom. Takže to protierozné opatrenie je to celkom dobré. Čo sa týka ďalších, tak ako to už zaznelo aj predtým, podsevy. Tie sa snažíme odporučiť vždy pri pestovaní širokoriadkových plodín. Tu je napríklad repka s podsevom, tiež je to s nejakou jetelovinou, čiže je tam nejaký bonus v tom zachytenom vzdušnom dusíku a tu je kukurica s podsevom. Tu z tejto fotky je evidentné, že ten protierozný efekt tam je fakt silný. Taktiež sa to dá samozrejme aj so slnečnicou. Zatiaľ o iných širokoriadkových plodinách ako soja nemám informácie, ako že by sa to skúšalo v našich končinách. Ale čo je už bežné aj v tejto oblasti, alebo teda tuto konkrétne v tejto oblasti, kde práve sme tu na sever, na 2 km od nás v Loučičkách, je pasové stredané plodin už na viacerých poliach. A v podstate tuto konkrétne na tomto obrázku je zemedelec, ktorý v 36-metrových šírkach pestuje iné plodiny. V tomto prípade je to kukurica a pšenica. A výhoda je tá, že vlastne tým, že sú to iné agrotechnické termíny, no tak v rámci jedného pola sú vždy po tých vrstevniciach. Je tam vždy nejaký vegetačný pokryv, ktorý nedovolí tej stekajúcej vode utiesť z pola, ale zachytí ju práve tým svojim aktívnym koreňovým systémom. Ďalším opatrením, ktoré my odporúčame, je zatravnenie ornej pôdy. Tým si samozrejme ale netreba predstaviť, že zatravníme celú výmeru ornej pôdy. Môže sa to urobiť iba v kritických miestach, to uvidíte na ďalšom slajde. Zároveň je na to aj dotačný titul a v podstate je to 5-ročný záväzok, kedy je tých 5 rokov pravidelne pokrytý výpadok toho príjmu, alebo teda aj sú pokryté náklady na výsev toho, tej zmesi. Takže sme radi, že sa dá aj takýmto spôsobom odporučiť zemedelcom aj ziskovú možnosť takéhoto riešenia.
A v tomto prípade by sa teda jednalo o 6-metrový pás, ktorým by stačilo zatravniť tú údolnicu, ktorá je najkritickejším miestom v poli. To, že je čerchovaná, znamená, že je významná a tým pádom sa v tom mieste môže akoby konať tá erózia veľa jednoduchšie ako na klasickej modrej otokovej línii. Ale keď sa teda zatravní, no tak sa celkom kľudne môže stať, že v podstate to celé pole by v konečnom dôsledku padlo do eróznenia ohrozenej kategórie. Sú to potom aj trvalejšie opatrenia ako vysadba stromoradí a protierozné zatrávnenia alebo vetrolami. To už je ale teda zase akoby opatrenie tak pre obce. Z ďalších opatrení, ktoré tu ani nemám ešte, odporúčame aj regeneratívnu pastvu. Ale na TTPčkách celkovo tá erózia nie je až takým problémom. To je skôr akoby podpora pôdneho života a podpora ukladania toho uhlíku do zeme. Teraz by som sa rád pozrel na nejaké prípady, kde sa nám podarilo pomôcť ľuďom alebo poradiť im dobre. Z takých súkromných vlastníkov, nie celkom bežných, 145 hektárov vrátených v reštitúcii, sa nám podarilo im pomôcť dosiahnuť celkom dobrú zmenu. Na trvalotrávnych porastoch tá zmena nebola až taká nutná, ale na ornej pôde mali celkom dosť veľký problém s eróziou. Tam hore vidíte na tomto obrázku zemedelca, ktorý vyšiel do pola zamokrá, spôsobil tam rihu a samozrejme v tej rihe sa potom sústreďovala voda. Mal o sebe veľmi vysokú mienku a v podstate aj počas diskusie alebo domluve s tým zemedelcom bol aj arrogantný na mojich kolegov. Na tom základe sa vlastne tá rodina Trelifajová rozhodla, že s ním ďalej nechce pokračovať vôbec, takže dostal výpoveď a pomohli sme im vypracovať výberové řízení, do ktorého sa prihlasili 4 zemedelci a v podstate všetci 4 boli dobrý, ale ten jeden, ktorý sa nakoniec vybral, tak ten sám sa akoby pripomenul s tým, alebo sa ozval, že on si nevie predstaviť, že by to robil na takých veľkých blokoch a teda, že by to chcel remiskami ideálne rozsekať na menšie parcely, čo je úplne najlepší spôsob možný. A tým pádom a ešte to chcel vlastne zatrávniť a pas tam ovce. Takže sa rozhodli pre ňoho. A ten druhý zemedelec, tuto vidíte pelušku, ktorá 1. července vlastne nemala ako keby príležitosť ani zapojiť ten povrch, takže tá prax bola tiež zlá, aj tá pôda bola v zlom stave. A teda s ním sa dohodlo opatrenie ako druhovo bohaté pokrytie ornej pôdy pre zlepšenie tej pôdy. Takže v tomto prípade došlo k zmene. V podstate teraz už bude druhý rok, odkedy sa táto zmena nastala, čiže sledujeme to a vyvíja sa to ďalej. Potom je tu z mesta, ako keby väčšie mesto, väčší vlastník Žďar nad Sázavou a s tým súvisiaci Konštantín Kinský, najprv teda Žďar nad Sázavou, tí dostali akoby nabídku od živej púdy, že im pomôžeme poradiť. V podstate venujeme sa aj tomu, že oslovujeme tie obce a mesta za radom a snažíme sa nadviazať tú spoluprácu. A potom kolegyňa s nimi mala online stretnutie, zúčastnili sa aj seminára pre obce a v podstate mesto na základe toho online stretnutia vyčlenilo pár pozemkov, alebo teda viacero pozemkov, ktoré by chceli riešiť. Bol im zaslaný aj návrh toho správneho hospodárenia alebo tých správnych opatrení na týchto miestach. A na začiatku to mesto začalo jednať samo s tým pachtýřem, ale vlastne v náväznosti na to oni neprijali ako keby dostatok tých opatrení, snažili sa to vyriešiť nejako kompromisne, nejak to odťuknúť do rohu a urobiť to jednoduchšie, ale v podstate zhodnotili sme to tak, že tie opatrenia, ktoré si oni zvolili, by tak, ako ich oni predstavili, nemali účinok. Tak v podstate dohodlo sa jednanie akoby už aj za účasti živej púdy. A potom už vlastne, keď sa vysvetlila dôležitosť a trošku do hĺbky sa šlo pri tej domluve, tak pristúpil ten pachtýř na to, že bude robiť teda viacej tých opatrení. Celkovo je taká skúsenosť pri jednaní s tými mestami taká, že s nimi väčšinou tí zemedelci chcú pokračovať, lebo sú to významní vlastníci a majú aj teda
celkom dobré vyjednávacie páky, lebo častokrát majú veľmi dobre umiestnené pozemky a tým pádom majú ako keby dobrú tú vyjednávaciu pozíciu. Potom je teda Konštantín Kinský. On vlastne súvisí s Jarom Nasazavou tak, že v podstate nás spojili cez starostu mesta a on je veľký vlastník práve v tom katastri aj v ďalších. A jemu sa tiež vlastne, on mal toho istého pachtýža ako to mesto, čiže tam už bolo akoby jednoduchšie to, že s tým prvým pachtýžem to bolo jednoduchšie. Dohodli sa vlastne hneď opatrenia, ale potom ešte bol vlastne druhý významný pachtýž, ktorý tiež sa snažil hľadať kompromisy, celkom dosť veľký agropodnik, ale nakoniec pán Kinský bol neústupčivý a podal výpoveď a na základe toho už vlastne ten zemedelec začal chcieť jednať, lebo videl, že už je to akoby vážne. Takže týmto spôsobom sa tiež podarilo dosiahnuť nejaké lepšie diskusie. A už je to vlastne pred podpisom zmluvy. Potom je tu zaujímavý prípad troch obcí. My kontaktujeme obce aj na základe monitoringu erózie, čiže keď tam pribudnú nejaké nové erózie, hneď im voláme, že či by nechceli teda pomôcť s nastavením toho pachtu. A tuto, v tomto prípade šlo teda o kukuricu, to je veľmi častý problém, kukurica dolu kopcom. A v podstate tu bolo zaujímavé to, že starostovia sa navzájom medzi sebou poznali a poznali sa aj so zemedelcem. Takže sa dohodli tak, že šli do hospody a tam sa upíva dohodli na tom, že ktoré opatrenia sa budú robiť a samozrejme my sa na to budeme dívať, že ako sa to bude vyvíjať ďalej. Kujavy, tu sme im pomáhali v podstate tiež nastaviť zámer na pacht aj nové zmluvy práve z toho pohľadu, že oni majú na dobu určitú uzavrieť tie zmluvy a tým pádom v budúcom roku už s tým, že oni súhlasili. Tiež to je akoby z monitoringu erózie a tiež opakovaná erózia z kukurice, tak v podstate ďalšie pachtovné obdobie už bude, aj ten zámer na pacht už bude mať zapracované opatrenia od živej pôdy. A v mieste erózie bola vlastne vysadená ešte aj Alej Slobody, to je ďalšia aktivita, ktorej sa venuje nadácie partnerství, takže som mal vlastne akoby možnosť vidieť aj priamo to miesto, kde tá erózia vzýšla a v podstate týmto spôsobom aj nadväzujeme kontakt aj osobný. Zároveň pomáhame tým obciam aj majú možnosť aj takú, že ich prídeme navštíviť, vieme si kopnúť do tej pôdy ríčom, robíme nejaké jednoduchšie infiltračné skúšky a vieme potom pri tom jednaní so zemedelcom mať akoby reálne skúsenosti s tým, v akej kvalite je tá pôda a tým pádom mať nejakú lepšiu vyjednávaciu pozíciu. Takže týmto vás pozývam, ak ste vlastníkmi pôdy, chcete sa poradiť o tom, čo s ňou robiť, alebo ako si nastaviť tie pachtovné podmienky. Prípadne by ste radi využili náš nástroj na generáciu pachtovnej zmluvy. Nech sa páči, môžete sa ozvať do poradne.